Ahoj hviezdy, tu sme znova, tentokrát s jednou z najúžasnejších a pomerne pozoruhodnou videobudkou. V našej spoločnosti je zamestnaných až 138 rôznych národností. Bohužiaľ, nie každý ovláda holandský jazyk veľmi dobre, alebo dokonca vôbec. A chceme doručiť túto správu v rodných jazykoch všetkých ľudí. A preto sme vytvorili desiatky verzií tohto videa. A používame na to umelej inteligencie, aby sme to snáď robili inak a lepšie. Keď sa blíži koniec roka, chceme určite vyjadriť naše uznanie za prácu, ktorú vykonávate každý deň. Vaše úsilie a oddanosť ako domáci pomocník je pre nás a pre vašich zákazníkov neoceniteľná. Veľmi si vážime vašu prácu každý deň. Ako prejav našej vďaky sme pre každého z vás pripravili malý darček ako symbol uznania. Ďakujeme vám za všetko. Dúfame tiež, že to pre každého z vás bude veľmi zábavné. Je to skvelý zážitok z vône od ateliér Ribul. Tento darček znamená nielen vďaku, ktorú máme voči vám, ale určite aj dôležitosť, ktorú pripisujeme každému z vás v našej organizácii. Áno, a to ešte nie je celé. Máme druhé dôležité oznámenie. Vďaka dočasnej vládnej podpore vám môžeme ponúknuť prémium na kúpnu silu. Táto prémia za kúpnu silu uznáva váš dôležitú úlohu ako domácu pomoc v spoločnosti a u nás. Vláda rozhodla o tom, do akej miery sa to môže vrátiť zamestnancom a som veľmi rád, že vám môžem oznámiť, že sme pre vás rezervovali maximálnu sumu. Táto prémia bude čoskoro pridaná na vašu Edenred kartu a bude spojená s počtom hodín, ktoré ste odpracovali v minulosti. Takže prémia sa bude líšiť od osoby k osobe a dostanete každý e-mail s vašou presnou individuálnou sumou. Max čistá suma, ktorú môžete dostať, je až 250 eur, max 150 eur. Wow, presné podrobnosti budú samozrejme nasledovať, ale chceli sme vám priniesť túto pozitívnu správu. Počas sviatkov a s veľkým očakávaním dúfame, že táto prémia bude prísť vhod. Prajeme vám príjemné sviatky a veľa zábavy s touto zaslúženou odmenou.